Nie tu krajšej, to už viem. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo máš ty. Čierny závoj mi halí, predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, ožíva, keď som s ňou sám, hladká teplom svojich líc, je byť nežná ako láň. Čas Budmeríc, mladá dáma, čo máš ty. Čierny závoj mi halí, predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, ožívam, keď som s ňou sám, hladká ma teplom svojich líc. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo máš ty. Čierny závoj mi halí, predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, ožívam, keď som s ňou sám, hladká ma teplom svojich líc, je byť nežná ako láň. Vážení spoluobčania správy miestneho rozhlasu, Stredoslovenská distribučná vám oznamuje, že z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy bude v piatok 16. januára v čase od 8. do 14. hodiny prerušená dodávka elektrickej energie na uliciach Záhradná, Novozáhradná, Poľná, Družstevná a časti ulice Prte a ulice Roháckej. Podrobný rozpis odberných miest, na ktorých bude prerušená dodávka elektrickej energie, je zverejnený na našej internetovej stránke. Po druhé, oznamujeme vám, že sa našiel bicykel. Nájdený bol v lyžiarskom stredisku Janovky. Majiteľ sa môže prihlásiť osobne na obecnom úrade alebo informovať na telefónnom čísle 043 5395 103. Po tretie, srdečne vás pozývame na skialpinistický výstup na Pálenicu venovaný pamiatke Jána Matláka. Stretnutie bude v piatok 16. januára o 18. hodine na vrchole Pálenice pri Vatre. Po štvrté, Združenie rodičov a priateľov školy vás pozýva na rodičovskú zábavu, ktorá sa bude konať túto sobotu 17. januára v sále kultúrneho domu so začiatkom o 19. hodine. Výnos je určený na podporu aktivít detí v našej škole. Cena vstupenky je 10 eur. Vstupenky je možné zakúpiť v predpredaji v základnej aj v materskej škole do piatku 16. januára. Vstupenky bude možné zakúpiť aj priamo pred akciou. Rovnako si budete môcť zakúpiť nápoje a drobné občerstvenie. Ďakujeme aj za symbolické zakúpenie vstupenky v prípade, že sa zábavy nezúčastnite.
Pozvaní sú aj rodičia, ktorých deti už nenavštevujú základnú alebo materskú školu. Pokiaľ sa rozhodnete prispieť aj ako firma alebo rodina nejakou cenou do tomboly, môžete ju pred akciou priniesť pani Márii Šuriňákovej do papierníctva Eduly. Bližšie informácie na telefónnom čísle 0905 969 843. Opakujem hlásenie. Stredoslovenská distribučná vám oznamuje, že z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy bude v piatok 16. januára v čase od 8. do 14. hodiny prerušená dodávka elektrickej energie na uliciach Záhradná, Novozáhradná, Poľná, Družstevná a časti ulice Prte a ulice Roháckej. Podrobný rozpis odberných miest, na ktorých bude prerušená dodávka elektrickej energie, je zverejnený na našej internetovej stránke. Po druhé, oznamujeme vám, že sa našiel bicykel. Nájdený bol v lyžiarskom stredisku Janovky. Majiteľ sa môže prihlásiť osobne na obecnom úrade alebo informovať na telefónnom čísle 043 5395 103. Po tretie, srdečne vás pozývame na skialpinistický výstup na Pálenicu venovaný pamiatke Jána Matláka. Stretnutie bude v piatok 16. januára o 18. hodine na vrchole Pálenice pri Vatre. Po štvrté, Združenie rodičov a priateľov školy vás pozýva na rodičovskú zábavu, ktorá sa bude konať túto sobotu 17. januára v sále kultúrneho domu so začiatkom o 19. hodine. Výnos je určený na podporu aktivít detí v našej škole. Cena vstupenky je 10 eur. Vstupenky je možné zakúpiť v predpredaji v základnej aj v materskej škole do piatku 16. januára. Tiež vstupenky bude možné zakúpiť aj priamo pred akciou. Rovnako si budete môcť zakúpiť nápoje a drobné občerstvenie. Ďakujeme aj za symbolické zakúpenie vstupenky v prípade, že sa zábavy nezúčastníte. Pozvaní sú aj rodičia, ktorých deti už nenavštevujú základnú alebo materskú školu. Pokiaľ sa rozhodnete prispieť aj ako firma alebo rodina nejakou cenou do tomboly, môžete ju pred akciou priniesť pani Márii Šuriňákovej do papierníctva Eduly. Bližšie informácie na telefónnom čísle 0905 969 843. Ďakujem, koniec hlásenia.